hasiči a aj záchranná brigáda zo Žiliny. Situácia je teraz ustálená, ale nevie sa povedať, že zažehnaná. Momentálne uvidíme, čo sa bude diať, ako to stále počíta, že ťažko povedať, či príde Patrik Volová, či nepríde. Dnes začína opakovať potom Jordan, ako sami vidíte, sa vybrezol zo svojho koryta. Martin vyhlásil druhý stupeň povodňovej aktivity. Veľká voda z pred 2 týždňov Martinčanov veľa naučila. Budeme sa snad dielať menšou voľku znamená zatopiť na túto časť obývaná. A potom uvidíme vlastne ďalej, záležia v úvodku. Voda sa v noci vyliala na polia a sídlisko tak ostalo
so deep, I cry out, melting in flames of lead. I'm going in a sea of love, and enough is never Takže prajem vám všetkým príjemný dobrý deň. Vítajte v bývalých vojenských skladoch SIM. Som veľmi rád, že sa nám podarilo oddeliť túto časť, v ktorej stojíme, od týchto pôvodných bývalých vojenských skladov. A tento priestor sme v podstate vyčlenili nielen pre dobrovoľný hasičský zbor Priekopa, ale pre mestský hasičský zbor. Máme tu spoločne s Ľubom veľké plány postaviť ďalšiu halu, pretože jedinečné múzeum hasičskej techniky je iba tu v Priekope, v Martine, nikde inde na Slovensku takéto múzeum nie je a plánujeme ho ešte rozšíriť, takže vznikne tu určite krásny areál a táto časť definitívne zostáva, aj keď bola pôvodne určená na predaj, definitívne zostáva priekopským a hasičom a martinskému hasičskému zboru. Všetci máme v pamäti nedávne udalosti, ktoré sa vyskytli 15. a 16. augusta, keď prišla záplava nielen do nášho mesta, ale zasiahla povodňová vlna celý región Turiec a práve vtedy sa ukázalo, o čom sú dobrovoľní hasiči, pretože práve oni zachraňovali a zabezpečovali aj záchranárske zabezpečovacie práce. 24 hodín boli na nohách, bez dobrého materiálneho technického zabezpečenia, mokrí, robili v noci, pieskovali vrecia, bolo to naozaj úžasné, ako pomáhali ľuďom. Až vtedy sme si uvedomili, čo pre nás hasiči znamenajú. A pamätám si na to, keď sme v mestskom zastupiteľstve schvaľovali vznik mestského hasičského zboru, ktorý tvoria dobrovoľníci. A boli vtedy v tom zastupiteľstve také otázky, že na čo nám to je a je to zbytočné. Tak august v roku 2010 ukázal, že to zbytočné nie je a že keby sme nemali dobrovoľníkov v Martine, tak škody na majetku a životoch budú oveľa vyššie, ako boli teraz. Ja som sa rozhodol, každý má za svoju prácu nejaký plat, okrem dobrovoľných hasičov a nám primátorom každého štvrť roka schvaľujú alebo neschvaľujú odmeny. Vzhľadom na krízu, ktorá je, ja som bol proti schvaľovaniu odmien, ale potom, čo sa stalo v auguste, som si povedal, že síce je to vysoká čiastka, ktorá by sa ale anonymne rozpustila v tom mestskom rozpočte, tak som požiadal poslancov, že ak mi tie odmeny schvália, tak ich použijem na dobrú vec a darujem ich práve dobrovoľníkom, mestskému hasičskému zboru, ktorí tvoria dobrovoľníci, pretože naozaj boli bez materiálneho technického zabezpečenia a verím, že suma, ktorú som sa im rozhodol venovať, 4700 eur, pomôže, aby ste si nakúpili nejaké tie veci, ktoré budete potrebovať, lebo ty už vieš, čo potrebujete, takže okrem toho sa mi podarilo, a to budúci týždeň prídeme ešte s jednou firmou, ktorá daruje tiež minimálne takúto čiastku a aj do rozpočtu na budúci rok, ktorý už teraz pripravujeme, bude vyčlenená významná suma práve pre mestský hasičský zbor, pretože musíme vás dovybaviť, aby ste boli zásahu schopní v oblečení a s takým materiálnym technickým zabezpečením, aké si zaslúžite. Takže nech vám padne na užitok a použite to na dobré veci. Dobre, mne už len zostáva asi toľko poďakovať pánovi primátorovi, ako aj ostatným vlastne, či už našim hasičom alebo občanom, ktorí nám verili v týchto veciach a veria aj naďalej. Z toho titulu sme dneska usporiadali tento deň, aby ste videli zhruba, čo to tu vlastne máme, čím disponujeme, že popri našej činnosti tej záchranárskej sa venujeme aj takému koničku, ako je Hasičské múzeum, ako už pán primátor povedal, jediné na Slovensku, jediné svojho druhu. Takže z tohto titulu ja nebudem viac rozprávať, lebo
treba si troška čo si prejsť, poobzerať sa a tak ďalej. Chcem všetkým poďakovať zúčastneným, čo sú tu dneska a verím tomu, že túto prácu, čo vykonávame, budeme vykonať naďalej. Rozšírime naše rady, ako ste mali možnosť vidieť aj mladými hasičmi. Vlastne v tom je základ, takže ja ešte raz môžem tak poďakovať, že ďakujeme.